Pani Valová, nie ja mám diagnózu, ale vy máte diagnózu. Teraz si to povedali dobre. Viete čo, ja keď naozaj si predstavujem ženu ako antipríklad ženy, tak akože vždy sa mi zjavíte vy. Prepáčte. A už by ste s tým mohli prestať vykrikovať tu po druhých poslancoch. Je to neslušné a očakávam to aj od vedenia parlamentu, aby zabezpečili, aby pani Valová tu nevykrikovala po druhých poslancoch. Ja vás poprosím, aby ste zachovali kľud v rokovacej sále. Vás, pán Matovič, žiadam, aby ste neurážali poslancov osobnými urážkami a kolegovia, správajme sa korektne a slušne. A ja vás, pán podpredseda, žiadam o to, aby ste pani Valovej neumožnili vykrikovať po druhých poslancoch ako v 4. cenovej skupine. Nech sa páči, pani poslankyňa Vaľová. No ja som tiež očakávala, ako môj kolega, že prejav vlastne opozície bude o prioritách, o tom, čo vláda plánuje urobiť na 4 roky, pretože všetko je vlastne v tom programovom vyhlásení. A očakávala som, že doplníte, ako zvýšime pracovné miesta, ako pomôžeme školstvu a nie, že budete iba naozaj kritizovať, urážať, budete sa teda hrať na inkvizitora, ktorý všade bol, všetko videl a kde nebol, tam sa chystá a o všetkom vie. A chcem niečo povedať, pán Matovič, ako, prepáčte, ja som na vás nekričala preto, alebo som nevykrikovala z lavice, aby som vás urážala, ale preto, že klamstvo je vašim pracovným nástrojom. Vy ste si normálne napísali prejav, čo napísal Mečiar, dívali ste sa tu na do lavic, ja som videla kolegov a ste verejne klamali občanov, že prikyvujeme hlavami, aby vám niekto povedal, že áno, toto je v našom programovom vyhlásení a potom ste slávnostne vyhlásili, že to bolo v Mečiarovom. Vôbec nikto tu nekýval hlavou. A keď som vám povedala, tak som vám povedala, že každému ste napísali diagnózu. Okamžite ste sa zješitnili a ste povedali, že ja vám určujem diagnózu. Nie, na to sú lekári, pán Matovič. Ja určite si to nedovolím, ako aby som ja vám dávala diagnózu. A ešte jednu vec vám chcem povedať. Pán Matovič, keď ste taký úžasný, spravodlivý a čestný, prečo z vášho klubu odišlo koľko? 5 poslancov? A to ste ešte neboli vo vláde. A to ste ešte ani neriešili vážne veci, len ste boli v opozícii a poslanci vás opúšťali jeden za druhým. Prečo, pán Matovič? Zamyslite sa sám nad sebou a zamyslite sa nad tým, čo ste rozprávali. A prosím vás pekne, buďte konštruktívni, neurážajte ľudí a neposudzujte každého. Ja si myslím, že to posúdenie je aj na iných ľuďoch, nielen na vás. Ďakujem. Keď hovoríte, že som urazil v priamom prenose ženu, podľa mňa, keď žene, za ktorú sa iné ženy hanbia, za jej správanie, poviete, že to jej správanie, ktoré je veľakrát extrémne vulgárne, keď vykrikuje na druhých poslancov a naozaj vulgárne v sále, mimo sály, a keď jej poviete, keď znova na vás vykrikuje, že jej poviete, že takto si vlastne robí hanbu druhým ženám, to nie je urážanie ženy, to je iba pomenovanie skutočnosti. Pán Galko, vrátim sa k zlodejinám. Pán Galko, vy ste ma nazvali ako malá zlodejka, ste napísali o mne status. Následne to za Ivety Radičovej na prokuratúra špeciálna vyšetrovala, zastavila toto vyšetrovanie a vy ste museli tento status zmazať. Prečo to hovorím? Hovorím to preto, a pán predseda, prepáčte, že aj pán Matovič pred chvíľou na mňa kričal, že hovorím vulgarizmy. V živote som sa vulgárne nevyjadrila, ani sa vulgárne nevyjadrujem ani počas zasadania, ani mimo pléna. A nemienim a nechystám sa tak, ako pani Belousová dala facku pánu Matovičovi, ja sa to nechystám. Ale chcem poprosiť týchto chlapov, že ak urážajú ženy, nech po nich nekričia a nech berú to, že aj ženy môžu v tomto parlamente sedieť, môžu rokovať a môžu komentovať. A myslím si, že by sme to mali na takej dobrej úrovni. Takže ja by som chcela povedať, nenazývajte všetkých zlodejov, nehovorte, kto má byť vo vláde, či má pán Kaliňák odstúpiť, či má pán Fico odstúpiť, pretože voliči dali známku a dali ju takú, že skoro viac ako trojnásobne strana Smer mala počet hlasov. Takže prosím vás, nechajte to na občanov a nehovorte, kto tu má sedieť a kto tu nemá sedieť, pretože to jasne preukázali voľby. A verím tomu, že to programové vyhlásenie vlády bude dobré. A možno aj chyby, ktoré sme urobili, napravíme, lebo iba ten, kto nič nerobí, nerobí chyby. Keďže ste položili vládu, vy ste tie chyby tiež urobili, ale možno menej. Ďakujem. Čo sa týka pani Váľovej, tak tam by som len upresnil, že jednalo sa o veľmi neuveriteľné, amorálne a podľa môjho názoru protiprávne konanie, keď si pani Váľová zriadila na svojej vlastnej súkromnej adrese neziskovú organizáciu, nafasovala obrovské množstvo peňazí, dotácií a čo ja viem čo od kolegyni Tomanovej v čase, keď v tom istom roku 430 neziskoviek, ktoré mali históriu, tá ešte ani neexistovala,
mali žiadosti zamietnuté. Ja som sa veľmi negatívne o tomto vyjadril, ja to naďalej pokladám za hrubú zlodejinu a napísal som k tomu blog. Ten blog som samozrejme ja nestiahol, ale stiahla ho redakcia, ktorej pani Válovej právnici hrozili žalobami. A keď pani Válová hovorí, že špeciálna prokurátora prikázala ten blog stiahnuť, tak je to len jasný znak toho, že špeciálneho prokurátora treba vymeniť.